Na juhovýchodnom úpetí Štiavnických vrchov v doline rieky Štiavnice sa rozprestiera obec Hontianske Nemce. V súčasnosti tu žije 1500 obyvateľov. Obec leží na križovatke ciest od miest Levice, Šahy, Zvolen a Banská Štiavnica. Obec tvoria sídelné útvary Hontianske Nemce, Majer, Rakovec a Sitnianska Lehôtka. Prvá písomná zmienka o obci Hontianske Nemce ako Vila Limpty sa uvádza v listine v roku 1246, keď vedľa slovenskej obce Belo IV. Dosídlil nemeckých hostí. Od roku 1720 sa vyvíjala ako zemepánske mestečko, ktoré získalo jarmočné právo. Dominantou obce je rímskokatolícky románsky kostol svätého Martina z druhej polovice 13. storočia. Mariánsky stĺp je rokoková kultúrna pamiatka z druhej polovice 18. storočia, nachádzajúca sa v centrálnom parku. Dva kilometre od obce sa nachádza vinohradnícka lokalita Vinice. Súčasťou Viníc je aj gotický kostolík z prvej polovice 15. storočia.